Jan Markíza. Niekoľko spoplatnených internetových stránok nedá spať tisíckam ľudí. Napríklad za prečítanie básne od Andreja Sládkoviča si istá firma účtuje 60-eurový poplatok. Podobných stránok prevádzkuje viacero. Celú vec má v rukách polícia a firmu preveruje aj Slovenská obchodná inšpekcia. Niektorí ľudia sa zapojili do súťaže o mobilný telefón, iní si len prečítali báseň či prezreli internetovú mapu. Vyhrajte súťaž iPhone a tak ďalej. Všetci sa však predtým zaregistrovali a teraz majú v rukách faktúru. Som z nej veľmi nemilo prekvapený, keďže 60-eurová faktúra pre mňa ako pre študenta je trošku dosť. Spoločnosť rozposlala po krajine upomienky, niektorí dostali v poradí už tretiu. Firma najnovšie hrozí exekúciou, ľudia hovoria o šikane. Boli takou polovičnou vyhrážkou a nátlakom na ľudí, aby to zaplatili. Koľko ľudí už 60-eurovú faktúru zaplatilo, si môžeme len domyslieť. Isté, že firma oslovila minimálne 2000 ľudí. Keby každý hneď zaplatil, niekto si ani nie za štvrť roka prilepší o 120 000 eur, čo je viac ako 3,5 milióna korún. Krajský policajný vyšetrovateľ Banskej Bystrici začal v tejto veci trestné stíhanie pre zločin podvodu. Konatelia spoločnosti boli opakovane už druhýkrát predvolaní na náš inšpektorát. Svojské podnikanie firmy sa nepozdáva aj štátnym orgánom. Ak vyšetrovateľ usvedčí majiteľov z podvodu, za tento trestný čin hrozí až 10-ročné väzenie. Spoločnosť najnovšie zmenila sídlo, no skontaktovať sa s nimi sa nám nepodarilo. Volaný účastník je dočasne nedostupný. Práve nie je v dosahu. Firma s podobným názvom pritom len predčasom v Nemecku vyvolala rovnaký rozruch. Je možné, že v skutočnosti ide o tých istých ľudí, alebo len niekto skopíroval nemecký model. Peter Hajnala a Marek Gudiak, televízia Markíza. Z Haiti dnes prišla